také veľké, no. Hej, aj my tak. A na sklo to za chvíľu zapadalo. Bolo strašné. No, to sa je. Som zvedavý, sa tu toho. Ale išli až večer, okolo 6. Nemáme sa kam uhnúť. Adrenalín teraz, nemáme sa kam uhnúť, lebo ideme stredom cesty a oproti auto a nechce nás tu pustiť. Asi zapadneme. A pred Bohatom? A zatiaľ sa darí. Aha, zatiaľ ideme a typek stojí, tak. Vyberať im urazím cestu, len ten. Neviem, až my sme tam ani nešli. Musím zastaviť. No, zastavuje on, či ja. Musím zastaviť, lebo neprešli sme. Dobre. No, teraz sme zapadli. Zavolám ti potom, dobre? No, vyťahol to. Telefónu si doma. Tak, na Tatre to je dobre. Si myslíš, že aj v Tatrovke, vieš? Že tomu pridá a to pôjde. No, nemý štvorkolka. Ty môj boh, tu je snehu, ty kokos. Na bobote, no, pri bytovkách. Najväčšia sranda je, že keby sme ešte neskôr, tak to primrzne. A boli, že piči, to by sme utrhali všetko. Podbeh auta, plasty, baňu, všetko by sme utrhli. Takže ešte dobre, že ideme teraz, keď je ten sneh ešte taký meký. Takže nebudeme mať utrhaný predek.